Ahojte, ja sa volám Katarína a vítam vás pri novom videu. Tentokrát vás vítam nenaličená, pretože som sa rozhodla, že chcem vyskúšať nejaké produkty, možno aj nejaké nové techniky. Takže som sa rozhodla, že začnem teda nenaličená. Popri tom, ako sa budem líčiť, sa chcem s vami porozprávať na jednu tému, čo ste už samozrejme asi videli podľa názvu videa. Je to self-care, alebo teda starostlivosť o seba, o svoje telo, myseľ a všetko ostatné okolo nás. Takže ja začnem týmto Skin Glaze Hydrating Serum Primer od značky Catrice. A je to teda momentálne novinka v ich portfóliu. Mám novú kameru, takže ešte stále neviem, ako to spraviť, aby mi to zameriavalo. Aha, už mi to zameriava teda na ten produkt. Musím sa ešte pohrať trošku s tou kamerou, aby to bolo tak, ako si to ja predstavujem, ale nejak nemám čas. A týmto by som sa vám chcela ospravedlniť za neaktivitu tu na YouTube, pretože ja som pôvodne plánovala vydať video už minulý víkend. Ale ja som sa tak trošku s väčšou vervou pustila do, nechcem povedať, že prerábky bytu, v ktorom žijem, ale trošku skultúrnenia toho bytu, pretože žijem tu už asi 8 rokov a prakticky okrem nejakých pár drobností a postel a takýchto vecí, tak som vlastne nič nevymieniala, nič som s týmto bytom nerobila, takže bol naozaj najvyšší čas a malovala som minulý rok, zase nemôžem povedať, že úplne nič som nerobila, ale takto nejako zásadne, čo sa týka nábytku a podobných vecí, tak som veľmi nič nerobila. Takže teraz táto izba, kde natáčam, na jednej stene mám teda toto štúdio, kde ma stále vidíte. A na druhej strane som mala dosť taký veľký bordel, poviem to rovno, že to bol bordel, takže ja mám ten primer. Som si, že som stratila húbku, ale nakoniec som ho našla spadnutú na zemi. Takže v tej izbe som mala bordel, doslova poviem bordel som tam mala. A už bolo na čase trošku to prerobiť, skultúrniť, pretože do tejto izby, že do nej vidno schodby, tak do nej vidno aj z kuchyne. A keď mi prišla návšteva, tak to bolo pre mňa také trošku aj nepríjemné. Ja teraz nemám zase tú húbku namočenú. A z prípravy na dnešné natáčanie si teda dávam trojku, pretože toto som si naozaj mohla pripraviť, ale zabudla som. Beriem teda make-up od Clarins, Everlasting Yacht Fluid. A rozhodla som sa, že tú časť izby vymalujem, kúpim sem nejaký gauč, použijem teda nábytok, ktorý tu už mám dlhšiu dobu. A trošku to skultúrnim. Keby ste chceli vidieť, ako to vyzerá, tak na mojom Instagrame som dala také reelsko. A ja som teda nečakala, že mi tá sedačka, ktorú som objednávala, príde v podstate za 5 dní, pretože mi povedali, objednala som teda zisku, že do mesiaca, nakoniec som tam bola v sobotu a prišlo mi to vo štvrtok, takže doslova do písmena za pár dní mi to prišlo. A teda už som sa teda rozhodla, že hlásili celkom pekný víkend, že pustím sa do toho cez víkend. Takže namiesto natáčania a strihania som prerábala izbu, takže keby ste si to chceli pozrieť, tak na mojom Instagrame. Ale poďme teda na tú tému, o ktorej som sa rozprávať, pretože ja by som asi rozprávala aj celé to líčenie o sebe. Ale poďme teda na to self-care a starostlivosť o seba. Prečo som sa rozhodla natočiť toto video? Aj keď žijeme už v 21. storočí, tak bohužiaľ stále ešte u niektorých ľudí prevláda názor, že žena, ktorá sa stará o seba, je fiflená, princezná, zlatokopka, po prípade ešte horšie nejaké názvy, akože normálny chlap, ktorý vie, že už žijeme v 21. storočí, už to teda zaregistroval, tak takéto niečo nepovie, ale ešte tu máme dosť veľa takých chlapov, ktorí jednoducho si myslia, že sme v roku 52 a malujú sa len ľahké ženy, starajú sa o seba len ľahké ženy. Už je starostlivosť o seba, je v 21. storočí už nutnosť. To, že sme sa posunuli, naozaj máme prácu, alebo teda vieme sa uživiť tak, že nemusíme byť v práci od rána do večera 6 dní v týždni alebo hrdlačiť na poli alebo tak, ale vieme sa uživiť aj normálne platenou prácou. A aj keď my ženy máme toho naozaj niekedy veľmi veľa, tak si myslím, že najsi čas pre seba je momentálne už, ako hovorím, nutnosť. A každá žena by mala pozerať aj na seba. Samozrejme, nie na úkor rodiny, domácnosti a tak.
ale ako korektor si beriem Evelyn Liquid Camouflage. Takže teda, čo je tá starostlivosť o seba alebo self-care? Veľakrát som počula od chlapov, že povedali svojej žene alebo priateľke, pre Boha, rob dačo so sebou, choď ku kaderničke alebo ku kozmetičke. Žena šla trebárs ku kaderničke a tej kozmetičke a mala trebárs nový účes, mala vyčistenú pleť a za týždeň to bolo naspäť. Pretože starostlivosť o seba nie je to, že ja idem raz za uhorský rok ku kaderničke, alebo idem, ja neviem, si dať vytrhať obočie, alebo nejakú drobnosť. Starostlivosť o seba, self-care je, poviem to teraz tak nejako vedeckejšie, súbor rôznych úkonov a pravidelných činností, ktoré nám majú pomôcť cítiť sa dobre vo svojom tele. Pretože v prvom rade sa my musíme cítiť dobre vo svojom tele, pretože my so sebou žijeme celý život a ja vždy hovorím, že ja som sama pre seba osobou, s ktorou trávim najviac času, ja sama so sebou. Takže logicky musím sa mať rada, musím sa na seba rada pozerať a musím robiť všetko preto, aby som sa cítila dobre v tom svojom tele. Takže nie je to len o tom, že idem raz za čas ku kaderničke, alebo idem raz za čas, neviem, wellness, alebo niečo také. Sú to úplne malé drobnosti, ktoré by sme mali robiť každý deň. Ja si beriem na zapudrovanie pod oči tento malý rúžový púder od Loti Ready Set Go. Brightening Pink, áno, má to aj o tom Brightening Pink. Ja mám teda aj ten translucent, ten veľmi nemám rada, pretože je trošku lesklý, ale toto je naozaj taký rúžový púder a momentálne je to zase veľmi in, prišlo s tým Huda. Takže vyskúšame to takto do očného okolia si dať. A čo teda máme robiť, aby sme zlepšili tú starostlivosť o seba a aby sme boli šťastné a spokojné vo svojom tele, pretože keď budeme šťastné a spokojné vo svojom tele, tak budú šťastné a spokojní aj ostatní, lebo povedzme si na rovinu, nešťastná a frustrovaná žena, to je hotové nešťastie. A nechcem to hovoriť tak nejako tak chlapsky, ale jednoducho, ak nie sme naozaj spokojné, šťastné, tak bohužiaľ vidno to vo všetkých aspektoch nášho života. Takže robme si ten život krajší a poďme tak úplne na takú základnú vec a to je očista tela. Vy ste si povedali, čo už akože môžem robiť špeciálne očiste tela alebo kúpeli. Ono kúpel nie len o tom umyť si zadok a zuby, keď to poviem úplne tak nejako laicky, ale môžem naozaj v každom z tom aspekte aj tejto základnej osobnej hygieny nájsť nejaké drobnosti, ktoré nám to dokážu spríjemniť. Beriem si púder od Gabriela Salvete Nude Powder, ktorý má v oteni 01, tiež novinka pri mne. Takže som sa rozhodla, že teda Gabrielu Salvete mám dosť málo preskúmanú, tak aspoň som si zobrala tento púder. A ideme teda do tej sprchy. Ja viem, že mnoho z vás večer ide do sprchy vyčerpané po celom dni, ale nemusí to byť len sprcha, šup, šup, rýchlo sa osprchovať, ale môžem použiť peeling, môžem použiť nejaký iný sprchový gel, ako používam roky, čo ja viem, poznám ženy, ktoré roky používajú jeden sprchovací gel, ja neviem, Palmolive a jednoducho idú do obchodu, vezmu si ten Palmolive a hotovo vybavené, vôbec neriešia niečo iné, vyskúšať niečo nové, vyskúšať niečo voňavé, môže sprchový olej, sprchovú penu, úplne niečo iné, zmení vám to ten zážitok aj z tej sprchy, tak ako to vidíte v tých reklamách, že zrazu je všetko úplne iné, takže naozaj ono to je všetko úplne iné. Kúpte si nejaký príjemný peeling, ktorý naozaj vás osvieži, tá pokožka bude hebkejšia, neviem, vymasírujte sa nejakou peelingovacou rukavicou, dajte si kúpel, ak máte vaňu, dajte si kúpel raz za čas, ako nie som ja úplne kúpelový typ, ale raz za čas si ten kúpel dám a ja, tu je NYX Bear With Me setting spray a s týmto súvisí aj skincare. Viem, zase ani ja mám niekedy dní, keď urobiť si skincare je to posledné, čo chcem, ale nakoniec sa teda premôžem a urobiť si tú skincare, aspoň tú základnú, každý večer je naozaj úplne alfa a omega.
Ale mali by sme mysliť aj na to, že tá pleť občas potrebuje extra starostlivosť, takisto ako potrebujeme my extra starostlivosť. Ja si beriem bronzer od Rival Loves Me Tropical vo tieni 01 Waikiki. Beriem si tento veľký štetec od BH Cosmetics a krásne sa nám toto práši. A takisto ako aj my, tak aj naša pleť potrebuje niekedy špeciálnu starostlivosť, dať si nejakú masku, nejaký môže peeling si urobiť, nejaký olej si vtrieť, vymasírovať si tvár guašou, alebo teda si zobrať plátenkovú masku a tým jade rollerom si prechádzať po pleti. Extra starostlivosť ako aj pre seba, takisto aj pre našu pleť. Ja si myslím, že naša pleť to naozaj veľmi, veľmi ocení. A potom si myslím, že aj my sa budeme cítiť oveľa lepšie, keď tá naša pleť bude v lepšej kondícii. Napríklad ja, keď som začala používať double cleansing, tak mne to, ja stále hovorím, že mne to zmenilo život mojej pleti, pretože ja som mala pleť naozaj s veľkými rozšírenými pormi, s masnom, taká masná pleť, veľa vyrážek, naozaj som, vôbec som nemala peknú pleť, nehovorím, že by som teraz mala nejakú krásnu pleť, akože stále bojujem s kariakými problémami, momentálne teraz, keď už odznelo akné, tak sa mi objavila periorálna dermatitída, takže som z toho úplne nadšená, ale bojujem, stále bojujem. Beriem si od Evelyn Wonder Match 4-1 Velour Cheek and Lip Color Balm a môžem povedať, že toto je momentálne moja najobľúbenejšia licenka ever, pretože to vyzerá, že absolútne nádherne. A zapracovávam to húbkou. Asi si budem musieť aj viac dať. Takže aj tá skincare je pre nás dôležitá, pretože keď sa pozrieme do zrkadla a tá pleť je pekná, žiarivá, rozjasnená, nie je mdlá, tak už aj to nám urobí deň a zároveň nás vlastne tak nabudí a zase tá sebaláska trošku viacej stúpne. Tam som si urobila riadny flak tuto, takže budem si to musieť trošku rozpracovať, ale no je to tým, ako rozprávam, tak nesústredím sa úplne tak na to, čo robím, takže musím to veľakrát opravovať. Ako som hovorila na začiatku, tak tá návšteva služieb, zoberme to tak nejako celkovo, ako je kaderníčka, nechtárka, riasy, kozmetička, pedikérka, masáž a podobne. Naozaj veľmi, veľmi dôležitá pre nás ženy. Ja si myslím, že v 21. storočí je to už úplne bežné, že jednoducho žena sa o seba stará. A chlap, ktorý toto nevie pochopiť, tak buď sa zasekol niekde v minulom storočí a dobre hlboko v minulom storočí, alebo je príliš žiarlivý a si myslí, že keď jeho žena bude vyzerať zle, tak nevymení ho za niekoho iného, ale je to hlúposť, pretože chlap, ktorý si je vedomý sám seba a miluje svoju ženu, tak by mal byť rád, že sa jeho žena stará o seba. Beriem si od Wet n Wild Hello Halo rozjasňovač, ktorý som si kúpila v Chorvátsku, ale myslím, že sa dá kúpiť aj u nás, teda online, a je to o ten Highlight Blink a ja si beriem tento studený rozjasňovač, pretože k tomuto, čo sa chystám dneska vytvoriť, tak si myslím, že naozaj budem potrebovať studený rozjasňovač. A teda tá návšteva služieb. Ja napríklad pravidelne chodím ku kaderničke, momentálne aj dneska som od kaderničky odišla akurát, takže mám krásne lesklé, hebké vlásky dofarbené. Chodím každé 4 až 5 týždňov, takisto chodím pravidelne na nechty. Ja som mala nechty vždy strašne zlej kvality, úplne ako papier, stále sa mi to nejako zadieralo a vlastne dlhšie nechty ako pol centimetra som nikdy v živote nemala, aj to nie nikdy na všetkých 10 prstoch, takže pre mňa je vlastne chodiť na nechty alebo niečo si robiť s nechtami ako úplná nutnosť preto, aby som sa cítila dobre, pretože naozaj, keď aj idete do obchodu alebo hoci kde a jednoducho robíte niečo s tou rukou, podávate peniaze, platíte a vidíte, alebo vidieť, že tie nechty sú úplne polámané, nejaké takéto sebavedomie. Nič moc teda. Dobre, poďme na obočie. Beriem si momentálne moju obľúbenú dvojku od Evelyn Brow Styling Soap a Micro Precise Brow Pencil. Tak neviem, kde je koniec tejto ceruzky. Takže klasika, kefka a idem si urobiť obočie. A pravidelne sa teraz snažím chodiť na masáže. Momentálne teraz som začala chodiť aj na lymfodrenáž, takže z toho sa veľmi teším, že som sa do toho dokopala a dala som sa na to, pretože neviem to rozoberať zase zdravotné veci, ale myslím si, že
je to pre mňa nutnosť, tá lymfodrenáž, ale napríklad ja na pedikúru chodím úplne že z donútenia pred sezónou letnou, keď začína sezóna sandálkov a tak, pretože ja nenávidím, keď sa mi niekto dotýka, nie že nôh, ale nechtov na nohách, to akože to ja mám od detstva úplne panickú hrôzu a aj teraz, keď mi tá pedikérka vlastne odštikáva tie nechty, tak ja tak zatínam zuby, že ona keby mi zastrihla niekedy do kožičky alebo niekde, tak hamba, nehamba, asi by som tam veľký cirkus urobila, pretože toto je pre mňa naozaj také veľmi, veľmi nepríjemné. Ale pre niekoho je pedikúra napríklad ako vec, na ktorú chodí rád a chodí pravidelne. A napríklad ja beriem do týchto služieb a starostlivosti o seba aj to, že jednoducho, ak chcete ísť na nejaký ľahký zákrok, tak choďte. Jednoducho nepočúvajte ľudí, ktorí vám povedia, budeš vyzerať umelo, budeš ako, neviem, nafúknutá, budeš plastiková a neviem čo. Ja sa vám to teraz priznám s jednou vecou, ja som už na botoxe napríklad raz bola a dala som si teda napichnúť čelo a okrem toho, že mi každý hovoril, že vyzerám nejako mladšie, oddychnutejšie, tak si to nikto nevšimol. Takže povedzme si na rovinu, dnes už tie botoxy pichajú tak, že vlastne zmiznú vám len tie vrásky a nezostanete nejaká úplne že zavoskovaná, že bez nejakej mimiky alebo tak. A samozrejme netreba nič preháňať, ale keď zdvihnem čelo, tak ono tie vrásky, teraz vyzerám staršie a keď to čelo vlastne vyrovnám, že tie vrásky nevidno, tak hneď človek vyzerá tak mladšie bez tých vrások. Takže ja som na tom botoxe bola, ale ako nechystám sa, chcela som to vyskúšať, ako by som vyzerala teda s botoxom v čele. Ten výsledok sa mi páčil, akože vyzeralo to dobre, ale mňa odrádzalo to, že ja asi aj kvôli tej mojej liečbe, ktorú beriem, tak mne v podstate ten efekt trval nejaké 4 mesiace a zároveň asi 4-5 dní ma dosť bolela hlava, čo akože normálny teda vedľajší účinok toho botoxu. Takže asi budem žiť s tým môjim harmonikovým čelom, no tak čo už narobím, ale vyskúšala som to a akože nikto, kto o tom vedel v mojej blízkosti, tak mi nepovedal, že vyzerám preplastikovanie a barbinovsky a neviem ako kadiako. Akurát mu pochválili teda, že ma to trošku omladilo. Takže ak chcete ísť na nejaký zákrok, čo vašou túžbou je mať trošku väčšie pery, choďte, kľudne. Život je príliš krátky, aby sme sa pozerali na to, čo chcú od nás druhí ľudia a aké očakávanie majú od nás druhí ľudia. Jednoducho, ak chcete mať tú vrchnú peru väčšiu, pretože celý život trpíte tým, že máte tú vrchnú peru úzku a chcete aspoň raz zažiť ten pocit, že máte to pekné, súmerné, pretože veľakrát naozaj tie pery nie sú súmerné, že spodná pera je pekná, normálne klasická a vrchná je úplne taká stiahnutá a keď sa to len trošku dopichne, tak to vyzerá veľmi pekne súmerne, úplne to dokáže zmeniť tú tvár. Nenahováram nikoho, ale v dnešnej dobe je to už úplne, úplne bežné. Už to naozaj nie je ani pre celebrity, ani pre neviem aké zlatokopky a neviem čo. No a popri tom rozprávaní si začnem líčiť aj oči. Beriem si paletku Profusion Smoky, pretože ja chcem dnes urobiť také tmavé líčenie očí kvôli tomu, že ja som kúpila tienik od Catrice, ktorý sa volá Space Glam a je to taký toperový tieň navrch, ktorý je veľmi, veľmi lesklý. Takže som sa rozhodla, že mu urobím tmavý základ a na ten tmavý základ vlastne nacapkám tento odtieň a dúfam, že teda, že to bude vyzerať pekne. Takže bude to dneska také tmavšie líčenie. Idem ja rovno do tejto čiernej, nejdem vôbec trocháriť. Ja neviem, či nebudem potrebovať nejaký iný štítec jednoznačne. Takže beriem si takýto štetec. Pozerám, že táto čierna ako keby vyschla. Dúfam teda, že naozaj nevyschla. No, je to také trošku, ale nevadí. A ja si myslím, že dôležitou súčasťou self-care, starostlivosti o seba je aj pohyb a zdravá strava. A teraz si zase pomyslíte, táto tu zase bude rozprávať o fitku, cvičení, zdravej strave a tak, ale jednoducho ani výskumy nepustia, pretože ja som minule natrafila na také video, kde nejaký pán doktor rozprával, že aj človek, ktorý ide na tréning,
a po tréningu vyfajčí 3 cigarety a dá si 2 piva, má šancu žiť dlhšie ako človek, ktorý nefajčí a nepije, ale nikdy v živote necvičil. Takže naozaj tým kľúčom k dlhému a zdravému životu je pohyb. Ja si myslím, že každý človek chce žiť a dožiť ten svoj život v relatívne dobrom zdraví, aby sme, aspoň teda, ja mám takú trošku, nechcem povedať, že paniku, ale rozmýšľam nad tým, že nechcem zostať mojim blízkym nejako na obtiaž, keď budem tom už v dôchodcovskom staršom veku. Takže snažím sa udržiavať, aby som vlastne čo najdlhšie bola čula a vlastne života schopná, plná energie, pretože úprimne si povedzme, je táto čierna sa krásne, ale krásne teda práši. A teda, či už si vyberiete pohyb, či budete chodiť do fitka, či budete chodiť na nejakú, neviem čo, teraz sú moderné tie kadejaké, ako stola, crossfity, alebo budete chodiť na nejaké cvičenia typu, ja neviem, ako sa to presne volá, pretože ja som v podstate nikdy nechodila na nič iné, ako je aerobik a zumba. A neviem, či teraz momentálne ešte je to nejako akože v trende, alebo už sú v trende zase nejaké iné cvičenia, ale viem, že sú rôzne také skupinové cvičenia. Idem do tejto farby granit. Beriem si už taký trošku väčší štetec a idem si toto tuto takto začistiť, zablendovať. A či si už vyberiete to, alebo či si vyberiete ja neviem, nejakú jogu alebo jednoducho len prechádzky, máte psíka alebo ja neviem a budete a chodíte s ním každý deň na nejaké dlhšie prechádzky, aj to je dobrý pohyb, alebo cez leto, ja neviem, chodíte na bicykli, plávať, jednoducho hocičo, v čom budete mať ten pohyb a to telo sa vám, myslím, že veľmi, veľmi odvďačí. Alebo viem, že napríklad veľa chlapov chodí hrať futbal tak nejako do haly, alebo chodia na nejaký volejbal, alebo tak, idem do tejto top notch. A ešte si to vyblendujem, rozblendujem. Takže nemusí to byť len fitko, silový tréning, kardio. Sú rôzne typy pohybov, ja si toto trošku utrem. Krásne. Samozrejme urobila chybu, že som neurobila predtým toto, že som si to poriadne nezabejkovala. Takže teraz som to napravila a idem si dokončiť toto líčenie. Idem do tohto odtieňa Pure a začistím si to vlastne takto pod očami. Aj tuto vpredu. Aby som to mala také rovnomerné, pretože mám pocit, že tieto tiene začínajú fajnovo flakatieť. Dobre, čo sa týka tej zdravej stravy, ako to ani nebudem hovoriť, pretože naozaj dnes už asi každý chápe význam toho, aby sme... Beriem si čiernu ceruzku a idem do spodnej vodnej linky. Nie, že asi každý chápe, že musíme dbať na to, čo do seba dávame. A ono aj vlastne cigarety, alkohol a všetky tieto veci nie sú úplne dosť dobré fajnotky pre naše telo, ale ako hovorí moja mama, nepijem alkohol, nepijem kávu, cigaretu si zapálim, takže chápem to, človek musí mať aj nejaké neresti. Idem do odtieňa Twinkle a trošku si prežiarím tento vonkajší kútik. A stále mám pocit, že tuto sa mi robí taký nepríjemný, ako by som to povedala rýchlo, fľak. Takýmto štecom zase do tejto Raven alebo Raven. A podkreslím si pod mihalnicami. Takže aj tá zdravá strava, či už teda sa snažíme jesť viacej zeleniny a stravovať sa, neprejedať sa, samozrejme tiež nie je zdravé, ak neustále sa snažíme len žiť zdravo, jeme len kadejaké chia pudingy a kváskové chleby a ja neviem kadečo všetko možné zdravé, samozrejme treba aj v tom nájsť nejakú tú
tú dobrú rovnováhu, pretože zase aj všetkého, aj zdravého škodí. A ja si to teda takto ešte opravím a opravím si to aj tuto, ešte vpredu. Zatiaľ to vyzerá veľmi, veľmi zle, ale nebojte sa, trust the process, akože verme tomu procesu. A idem do tohto odtieňa Space Glam, ktorý sa veľmi zlo otvára. Beriem ho na prst, neviem, kedy sa mi vybila baterka. A, aha, no, toto vyzerá krásne s tým čiernym podkladom. No, ešte si vezmem rýchlo takýto štetec a potiahnem si to aj sem dopredu. Robím si taký jednoliatý povrch, ale na povrchu toho pohyblivého viečka. Zoberiem si takéto lepidlo na riasy v linke, ktoré mám ešte od značky Catrice a funguje akože úplne, úplne perfektne. Dosť dôležitou vecou v tejto self-care a starostlivosti o seba je nájsť si čas na seba. Pretože áno, ja to chápem, človek je stále v záprahu, práca, domácnosť, deti, povinnosti, ale jednoducho nájsť si na seba 10-15 minút za deň. Už len to, že si sadnem a pozriem si treba svoj obľúbený seriál, nerušenie, poviem treba z rodine, teraz mi dajte všetci pokoj, ja jednoducho pozerám, ja neviem, mám ho na prenajom, alebo ja neviem, čo pozeráte, nejakú telenovelu. A ja si ešte rýchlo nariasím Pharmacy 3D Effect High Definition maskara, aby som nemala tie svoje mihalnice také, ako som to povedala, rýchlo zaprášené. Ja to potom domalujem ešte. Beriem si tieto mihalnice zo Shiinu, ktoré síce akože sú krásne, ale nie sú bohujaké. Takže idem na to. Trošku si ich teda takto poobtláčam a šup. Porazí ma z týchto mihalníc, akože joj, že ja som si musela tieto mihalnice vybrať akurát teraz na toto líčenie. A veľmi zaujímavé, ja mám pocit, že všetky mihalnice sú na toto oko. Neviem. Všetky mám pocit, že začínajú na rovnakom mieste. A ja si urobím druhé oko a som naspäť. Takže ja som si dorobila aj druhé oko a zistila som jednu zaujímavú vec, ktorú vám samozrejme musím povedať pri tomto líčení, že samozrejme ja rozprávam veľa pri tom, takže niekedy nerozmýšľam úplne to, čo robím, ale keď si vyzoberiete takýto štetec a budete ťupkavým spôsobom si to dávať na viečko, tak sa vám to tak nerozpráši, ako sa mi to stalo pri tom prvom raze. Nakoniec som teda zvolila mihalnice Fake It od Catrice, Dramatic Curl Lashes sa volajú. A poďme si dokončiť pery a poďme si dokončiť to rozprávanie. Beriem si kontúrku od Trendy Da v odtieni 470 Contour & Glide. Akor už použijem Bourjois Edition Velvet v odtieni 31 Floribeige. A na to si dám ešte lesk na pery od Avonu Lip Gloss Nourishing Shine v odtieni Gold Digger. Čo sa týka toho času pre seba, tak ja by som do toho určite zahrnula aj čas na koničky a čas na priateľky, čas na kamarátky. Pretože akože sú ľudia na svete, aj ženy, ktorým stačí k životu ich partner. Ako nič k tomu nehovorím, každý sme nejaký. Ale ja si myslím, že veľmi dôležitou časťou života každej ženy sú kamarátky, priateľky, s ktorými si môžu sadnúť a porozprávať sa úplne otvorene, či už o svojich problémoch alebo radostiach, pochváliť sa, potešiť sa a ísť raz za čas s kamarátkou na kávu, obed, alebo nákupy, alebo tak, by podľa mňa malo byť normálne, že v zákone uzákonené, že každá žena má na toto právo a tento čas jej musí byť umožnený. Pretože nikdy tak žena nezrelaxuje ako pri takýchto úplne ženských činnostiach. Samozrejme, nie je zle ísť na kávu, obed, večeru s partnerom, ale
ísť na kávu, obed, večeru, nákupy s kamarátkou, ktorá vás pozná roky. Môžete povedať hocičo, môže vám ukázať hocakú blbosť a viete, čo ty myslí. Tak ako to je na nezaplatenie. Takisto, čo sa týka koníčkov, napríklad mojim asi takým najväčším koníčkom, okrem teda fitka, ktoré už beriem skôr ako koníček, je aj toto natáčanie na YouTube a kozmetika celkovo, pretože ja som sa venovala, mala som rada kozmetiku a líčenie aj predtým, ako som začala natáčať, takže pre mňa toto je naozaj také moje hobby, na ktoré sa snažím si nájsť čas, aj keď neúplne vždy si na to viem nájsť čas, ale snažím sa. A takisto moje naozaj veľmi milované hobby a je to vlastne, dala mi sa povedať, druhá polovica môjho života, je to, keď chodím s mojimi bratmi na tie driftové preteky, úplne to milujem, ale samozrejme, každý má tie koničky iné, aj keď už ten váš koniček je len čítanie romantických kníh trebárs, že jednoducho potrebujete únik od tej škaredej reality a práce a muža a deti čítaním nejakých priblblých, alebo sú to priblblé romance historické, tak nech čítajte to jednoducho, oddychnite si pri tom. Alebo ja neviem, chodíte radi na turistiku, alebo ja vlastne ani neviem, ľudia, aké majú koníčky. Napíšte mi prosím vás do komentárov, aké máte koníčky vy. Ešte viem, že takým dosť veľkým obľúbeným koníčkom je záhradka, záhradničenie a takéto veci, pestovanie rôznych rastliniek. A po prípade pre mnohých je koničkom aj ja neviem, nejaké domáce zvieratko alebo tak. Takže napíšte mi, aké sú tie vaše koničky, pretože ja si myslím, že ja mám také trošku menej tradičné koničky, či už je to ten YouTube, drift, ale napríklad veľmi rada chodím do kina, takisto veľmi rada čítam. Takže koničky sú tiež veľmi, veľmi dôležité. Alebo ešte mi napadlo, kedy to naozaj len počúvanie hudby vaše obľúbené, alebo z času na čas ísť na koncert obľúbeného interpreta. A dá sa to, že nie je to nejaký interpret, ktorý už zomrel, alebo teda nekoncertuje niekde v Európe. Tak ja si myslím, že toto sú veci, ktoré potrebuje každý z nás trošku vypnúť a prísť na iné myšlienky a je to veľmi dôležitá súčasť self-care alebo starostlivosti o seba. Takže ja už mám teda líčenie hotové, nie som si úplne istá, či to vyšlo tak, ako si to ja predstavujem, ale že nevyzerá to zle, odlepila sa mi mihalnica, to je skvelé. Ukončím to čo najrýchlejšie, pretože sa mi odliepa tá mihalnica. To je naozaj také výrazné líčenie niekde na party, na nejakú večernú udalosť, určite nie na deň, ale tento efektový tieň od Catrice Space Glam vo tieni Moonlight Glow je naozaj nádherný a s takýmto čiernym podkladom. A ja by som ukončila toto moje rozprávanie o starostlivosti o seba jedným výrokom, ktorý som úplne náhodou našla teraz na internete. Zamiluj sa do seba, do života a potom sa zamiluj do koho chceš. Takže v prvom rade musíme milovať seba, svoj život a potom už všetko ostatné príde samé. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa dostali až na koniec tohto videa. Budem veľmi rada naozaj, keď mi do tých komentárov napíšete, aké sú vaše koničky, aby som si zase trošku rozšírila obzory, čomu sa ľudia radi venujú vo voľnom čase. A bola by som veľmi rada, keby ste mi dali odber na môj kanál, prípadne ak používate Instagram, tak toto je moje Instagramové konto. A dúfam, že sa vidíme čo najskôr pri ďalšom videu. Majte ešte pekný deň. Ahojte!